sídlisko Linčianska čaká kompletná revitalizácia. Obnovia 9 dvorov. Projekt vytvorili architekti pred 4 rokmi. Mesto aktuálne žiada o stavebné povolenie. Sídlisko Linčianska je sídlisko už niekoľko desiatok rokov staré. Samozrejme, pri jeho návrhu neboli zohľadnené všetky atribúty moderného života, ktorý vyžaduje život na sídlisku. Rátame, že za niekoľko týždňov či mesiacov budeme mať dispozícii stavebné povolenie. Mohli by sme pristúpiť k realizácii diela. Tie dvory sú koncipované tak, aby každý ponúkal nejaký špecifický zážitok alebo nejaký iný druh priestoru, iné možnosti vyžitia, ale súčasne všetky majú pôsobiť akoby jedna skupina. Tomu je prispôsobená vlastne aj ten architektonický jazyk jednotlivých tých prvkov, ploch a architektúry, ktorá vlastne definuje tie priestory. Na sídlisko pribudnú pieskoviská, trampolíny, hojdačky, kolotoče pre deti, stolný tenis, zostáva na parkour, ihriska na basketbal, futbal, streetbal, stena na lezenie, atypické multifunkčné prvky či zapustený amfiteáter. V jednom dvore sme vykopali jamu a vybrali sme odtiaľ zeminu, aby sme zapustili do toho otvoru v zeme ihrisko. Tak zase na vedľajšom dvore sme tú hlinu použili, alebo teda tú zeminu použili a vytvorili sme z toho kopce a tým pádom práve, že tam vytvárame takúto novú nejakú situáciu, že na tú rovinu vieme dostať kopec. Čo je samozrejme veľmi inšpirujúce pre deti. Samozrejmosťou sú fontánky na pitie, mobiliár, cyklostojany a množstvo zelene. Vznikne aj malé námestie s kolonádou. Na tom mini námestí je plánovaná fontána, ktorá bude v letných mesiacoch ochladzovať ten priestor. A zase, keď sa vypne, tak ten voľná plocha, ktorá tam ostane, je priestorom na organizovanie možno trhov, možno nejakých spoločenských podujatí. Pribudne tiež nový cyklistický a bežecký chodník, ktorý dvory prepojí. Projektanti mysleli aj na zvieratá. Na viacerých z tých dvorov sú vyhradené výbehy pre psov, aby neboli vlastne nútení venčiť vlastne na periférii toho sídliska, respektíve až za cestou a mimo sídliska, aby neboli vylúčovaní z toho priestoru. Na každý dvor je situovaná pitia fontána, doplňali sme ich rovnako o tejto kombinácie typých fontán s pitkami pre zvieratá. Jednotlivo, či už to pôjde o nejaké vtáčiky, spomínali psov alebo čokoľvek, akékoľvek iné zvieratka. Mesto chce vyriešiť aj problém s nedostatkom parkovacích miest v lokalite. Plánuje postaviť dvojpodlažný parkovací dom, ktorý nebol súčasťou projektu. Mal by byť postavený ten parkovací dom v mieste bývalých zberných surovín, toho zberného dvora. Takže využije sa tá betónová plocha, ktorá tam je, čiže nebude sa uberať zo zelene ďalej a vytvorí sa vlastne dvojnásobne väčšie parkovisko. Cenu obnovy sídliska odhadujú na približne 15 miliónov eur. Peniaze sa budú snažiť získať z cudzích zdrojov. Natália Tramitová, Mestská televízia Trnava.